Aj na tento 27. júnový horúci deň pripravili sme správy po slovensky na programe Rádio televízie Stará Pazova. Prezident Alexander Vučić dnes prijal na rozlúčkovej návšteve ruského veľvyslanca Alexandra Čepurina a poďakoval sa mu za všetko, čo urobil za posledných 7 rokov v Srbsku, najmä vo vytváraní najlepších možných vzťahov medzi Srbskom a Ruskom. Prezident povedal, že počas ťažkých dní a rokov Rusko podporovalo našu krajinu najmä na medzinárodnej politickej scéne. Vučić pripomenul, že Moskva pomohla Srbsku v Bezpečnostnej rade OSN zachrániť srbský ľud a krajinu, zbaviť večnej stigmy genocidného národa. Zo severu Kosova a Metochie prichádzajú informácie, podľa ktorých je v obchodoch čoraz menej základných potravín, predovšetkým múky a mliečných výrobkov. Podľa slov ministra obchodu Rasima Ľajiča, zásoby sa zmenšujú a budú trvať do konca týždňa. Existuje nebezpečenstvo, že väčšina obchodov na severe Kosova od pondelka budú zatvorené. Na druhej strane hovorca KFOR-u Vincenzo Grasso povedal, že v severnej časti Kosova podľa zistení tejto vojenskej misie nehrozí nebezpečenstvo humanitárnej krízy. Podľa jeho slov, bezpečnostná situácia je pokojná a pod kontrolou. Most cez Sávu a Kolubaru, ktorý spojil Surčin a Obrenovac a časť diaľnice Obrenovac-Prelina dlhý 103 kilometrov, bude uvedený do prevádzky v auguste. Do zimy bude otvorený aj úsek Surčin-Obrenovac, oznámila ministerka stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Zorana Michajlovičová. Pri obchôdzke mosta cez Sávu a Kolubaru spolu s veľvyslankyňou Čínskej ľudovej republiky Chen Bo a predstaviteľmi obcí Surčin a Obrenovac ministerka povedala, že Čína buduje koridor 11 a rekonštruuje Belehradsko-Budapeštianskú trať. Michajlovičová hodnotí, že výstavba úseku diaľnice medzi Surčinom a Obrenovcom predstavuje príklad, podľa ktorého by sa všetky projekty v krajine mali realizovať. Chen Bo vyjadrila spokojnosť nad tým, že čínske spoločnosti a robotníci pomohli, aby sa sen srbského národa uskutočnil. V posledných 24 hodín na staveniskách v Srbsku o život prišli 4 osoby a príslušní upozorňujú zamestnávateľov, aby uplatnili všetky prevenčné opatrenia. Analýza úrazov pri práci, v dôsledku ktorých prišlo k smrti v roku 2018, ukázala, že všetkých 15 smrteľných úrazov v stavebníctve vznikli po páde pádu z výšky. Marina Furtula, výkonná riaditeľka riaditeľstva pre bezpečnosť a ochranu zdravia pri práci, poukázala na to, že lešenia najmä na stavbách musia byť riadne nainštalované a certifikované. Podľa nej okrem povinností zamestnávateľov sú aj zamestnanci povinní používať predpísané vybavenie. Na staropazovských poliach sa začala žatva jačmeňu. Je to prvá poľnohospodárska kultúra, za ktorú poľnohospodárski výrobcovia dostávajú peniaze, avšak kvalita ako aj prínosy sú v tomto roku veľmi zlé. Podľa prvého zberu prínos jačmeňa je od 5 do 6 tón po hektári a výkupná cena 16 dinárov. Kvôli poveternostným podmienkam od sejby do žatvy úroda nie je všade rovnaká. O niekoľko dní by sa mala začať aj žatva pšenice, tiež repky olejnej, s ktorou sa zberom už začalo iba na jednotlivých miestach. Vo Vojvodine zajtra bude slnečno a príjemne teplo, bude sviežejšie ako v uplynulých dňoch so slabou prechodnou oblačnosťou na severe a západe. Fúkať bude mierny severný a severozápadný vietor, na juhovýchode Banátu zosilnený severozápadný. Minimálna ranná teplota 17 až 19 stupňov, maximálna 27 až 28 stupňov Celzia. So želaním o pekný zvyšok tohto dnešného dňa končíme správy. Ďakujem za pozornosť.